Ha habido casos de árbitros. Argentínske kluby sami vytvorili bandy výtržníkov. Podľa mňa tým vdýchli život akémusi monštru. Tieto gangy sú už od nepamäti prepojené s klubmi. Dostávajú peniaze od hráčov, trénerov i od prezidenta klubu. Predaj lístkov, výjazdy na ihriská súperov. Pri všetkých týchto činnostiach sa prejavuje ich spätosť s vedením klubu. Ak sa pridáte k Barra Bravas, získate kontakty na právnikov a policajtov. V prípade, že vás zatknú, za vás klub zaplatí kauciu. Ide o prácu spojenú s násilím, no viete, že sa o vás dobre postarajú. Barra Bravas teda údajne páchajú trestnú činnosť. Okrem toho, že medzi sebou vedú vojny, im nie je cudzie ani vydieractvo, manipulácia s výsledkami zápasov a korupcia. Zdá sa, že o tom vie každý. Prečo s tým teda nikto nič nespraví? Danny položil so svojím štábom túto otázku polícii. Odpoveďou bolo veľa významné mlčanie. Už v minulosti sme sa pokúsili natočiť rozhovor s políciou. Neúspešne. Buď nemajú záujem vystúpiť v našej relácii, alebo si dokonca myslia, že chceme výtržníkov glorifikovať. V Buenos Aires je to však o niečom inom. Tunajší policajti sa nechcú pred kamerou ukazovať zo strachu. Je to ďalší dôkaz toho, aké sú futbalové gangy Barra Bravas mocné a nebezpečné. Fungujú ako menšie mafiánske skupiny. Skutočne mi pripomínajú taliansku mafiu. Vplyv Barra Bravas jasne vidieť aj na vrcholovej udalosti sezóny. Dvakrát ročne sa v Buenos Aires odohrá zápas, ktorý mnohí považujú za najlepší na svete. Nie je pochyb, že ide o jedno z najväčších derby na svete. Tento zápas je dôležitejší ako stretnutie Realu Madrid s Barcelonou či Manchesteru s Liverpoolom. Je to tá najvýznamnejšia futbalová udalosť. Keď hrá Boca proti River, na štadióne uvidíte radosť i násilie, vzrušenie i agresivitu. Zápas River Plate proti Boca Juniors predstavuje stretnutie dvoch najúspešnejších argentínskych klubov a zároveň dvoch najväčších fanklubov. Na týchto televíznych záberoch krásne vidieť, do akej miery sú Barra Bravas súčasťou futbalového kolotoča. Así va llegando parte de la hinchada de Boca aquí a la cancha de River Plate. Ľudia, ktorých príchod na štadión teraz sledujeme, nie sú futbalisti, ale skalní fanúšikovia. Hoci je to neuveriteľné, televízia sníma ich príchod v priamom prenose. Dokonca ho komentuje. V žiadnej z krajín, ktoré Danny doteraz navštívil, sa s ničím podobným nestretol. Oba kluby pochádzajú zo štvrte Boca. A ako to už medzi miestnymi klubmi chodí všade na svete, aj ich fanúšikovia sú stále na nože. Fanklub týmu River sa volá Los Barachos del Tablo, teda opilci štadióna. Objavili sa v 70. rokoch. Sú veľmi mocní, dokonca si vydobili miesto priamo uprostred hľadiska. Niečo vám poradíme. Radšej si k nim nesadajte. Dannymu sa napokon podarilo dohodnúť si stretnutie s jedným členom gangu, Kevinom. Dúfa, že sa od neho dozvie o výčinoch Barra Bravas z Buenos Aires čosi viac. Príprava na boj? Žiadnu nepotrebujeme. Športujeme. Chodíme do posilňovne alebo boxujeme. Nerobíme to však kvôli tomu, aby sme sa mohli na štadióne pobiť. Ani Kevin však nechce nič prezradiť. Fanúšikovia River toho tiež majú dosť na rováši. Pred pohárom osloboditeľov v roku 2005 napadli trénera súpera. Okolo štadióna sa rozpútali boje, do ktorých musela zasiahnuť polícia. Nie, k bitkám nedochádza často.
To určite. Len za posledných 10 rokov bolo hlásených 50 incidentov, na ktorých sa podieľali prívrženci River. Začiatkom roku 2007 museli dokonca kvôli násilnostiam ich štadión uzavrieť. Denis síce nerozumie po španielsky, to však neznamená, že sa nechá oklamať. Zdá sa, že Barra Bravas dodržiavajú nepísané pravidlo mlčanlivosti. Súper tímu River Plate Boca Juniors sídli priamo uprostred malebnej štvrte Boca. Svoj štadión nazývajú Bombonera, čiže bomboniera. Všade naokolo vidíme množstvo vyobrazení najúspešnejšieho odchovanca tohto klubu, ktorého Denny považuje za najväčšieho futbalistu všetkých dôb. Najslávnejší hráč hneď po Maradonovi má číslo 12, tak sa totiž volá ich fanklub La Doce. Boca Juniors je jedným z najúspešnejších klubov na svete a La Doce zas patrí k najvychýrenejším fanklubom. La Doce má na svedomí vyše 100 incidentov. Jeho členovia si to už rozdali prakticky s každým. Tieto nepokoje na uliciach Buenos Aires z roku 2003 prepukli po slávnom víťazstve Boky. Ešte šťastie, že ich klub príliš často neprehráva. Tu vidíme ich vodcu, Rafa Diceu, ako organizuje príchod La Doce na zápas z River. Usmerňuje nielen svojich chlapov, pokyny dáva dokonca aj policajtom. Za násilnosti na futbale sa ho úrady snažia dostať za mreže už od roku 1999. Bol odsúdený na 3 roky a 10 mesiacov, no týmu jeho právnikov sa stále darí máriť výkon trestu. S týmto chlapíkom sa neslobodno zahrávať. Denny preto nechce na stretnutie s ním meškať. Nie každý deň sa mu predsa naskytne príležitosť stretnúť sa s vodcom najväčšieho fanklubu na svete. Prikázali mi, aby som na nich čakal na benzínovej pumpe. Všetko je také tajomné. Ten chlapík je žijúcou legendou, akýsi Maradona medzi výtržníkmi. Všetci ho rešpektujú. Je od nich o čosi starší, no v žiadnom prípade to neznamená, že by bol menej nebezpečný. Podľa mňa zastáva funkciu mafiánskeho krstného otca. Musím sa priznať, že mi nie je všetko jedno. Dennyho nechali čakať takmer hodinu, čo mu na pokoji rozhodne nepridalo. Napokon k nemu Rafovi ľudia predsa len dorazili. Jeden z jeho poručíkov, ktorého volajú Ninja, ho odvezie na miesto schôdzky. Denny si nie je istý, čo ho čaká. Keď však napokon zistí, že stretnutie prebehne v pizzerii, poriadne mu odľahne. Tak sme tu. Pizza a krstný otec Rafa Diceu. Som zvedavý, čo sa od neho dozviem. Zdá sa, že ich Denny príliš nezaujíma. Vybavujú si svoje záležitosti. Denny sa necíti celkom vo svojej koži. Čo znamená La Doce pre klub? Tvorí jeden z jeho pilierov. Hráči prichádzajú do klubu vtedy, keď ich klub kúpi. Časom sa mení štruktúra tímu aj vedenia klubu, no členovia La Doce s ním ostávajú od narodenia až do smrti. Están por un tiempo determinado, pero después se terminan yendo. La Doce está desde que nace hasta que se muere. Je La Doce najsilnejším fanklubom v Argentíne? Sí. Áno. Sí, es la más fuerte. Para nosotros... Podľa nás však nie len v Argentíne. Para nosotros no solo de Argentina, sino... Niektoré krajiny tvrdia, že máme najmocnejší hlas na celom svete. Konečne sa zdá, že sa mu niekto nebojí povedať pravdu. Boj je boj.
Príliš o ňom nerozprávame, pretože vždy ide o minulosť. Po bitke môžeme len určiť, kto vyhral a kto prehral. My pritom obyčajne víťazíme, no aj tak o tom veľa nerozprávame. Sme jedna veľká rodina, ktorá si svoje problémy necháva pre seba. Chránime si svoje súkromie. Nechceme, aby sa o nás zbytočne veľa rozprávalo. Denis si uvedomuje, že o niektorých veciach sa ľudia zvonku nikdy nedozvedia. Určité záležitosti si rodina necháva pre seba. Ak je však svet futbalových výtržníkov skutočne taký uzavretý a mocný, podarí sa vôbec niekedy násilnosti zastaviť? Futbaloví výtržníci. V priebehu krátkeho času Denis zistil, že argentínsky výtržníci sa od ostatných futbalových bitkárov na svete poriadne líšia. Tvoria totiž rovnocennú súčasť hry ako góly či offsidy. Ak má ich tradícia také hlboké korene, podarí sa raz tieto problémy odstrániť? Jednou z možností je vziať si príklad z krajiny, ktorá si pri riešení podobných ťažkostí s príznačným názvom anglická choroba počínala najúspešnejšie. Snažíme sa napodobniť anglické riešenie týchto problémov. V Anglicku existuje celá mašinéria, ktorá sa špecializuje na boj proti futbalovému násiliu. To znamená štadióny len s miestami na sedenie, zákazy vstupu a tvrdé postihy pre usvedčených výtržníkov. Anglický futbal sa podarilo vyliečiť. Ak by sa tou istou cestou vydala aj Argentína, ako by to ovplyvnilo vášeň, ktorá tvorí podstatnú súčasť tunajšej hry? Bola by to ohromná škoda, pretože by sme prišli o neopakovateľnú atmosféru, ktorú môžu Argentíne mnohé krajiny iba závidieť. Denny tomu veľmi dobre rozumie. Prvý polčas zápasu Independiente sa mu totiž veľmi páčil. Druhý však takmer skončil tragédiou. Tu v Argentíne to nie je nič nezvyčajné. Je to otázka života a smrti. No musíte si vybrať. Ak obmedzíme vášeň, aby sme zabránili zverstvám, myslím si, že to bude správne. Je veľmi dôležité, aby už futbal nerozosieval po Argentíne smrť. Bez vášne by nebolo ani násilia. Podľa mňa by sme mali nájsť spôsob, ako ventilovať agresivitu a prebytočný testosterón bez toho, aby spôsobovali smrť alebo organizovaný chaos. La vorágine de violencia en la que se está convirtiendo el fútbol argentino. Pred Argentínou však stojí zložitejšia úloha než pred Anglickom. Výtržníci tu totiž majú nezanedbateľný vplyv. Barra Bravas majú ohromnú moc. Argentínsky futbal si bez nich nemožno ani predstaviť. Problém spočíva v tom, že si každý myslí, že riešenie jednoducho neexistuje. S násilím sa v Argentíne stretávame veľmi často. Vždy to tak bolo a vždy to tak bude. Na začiatku sezóny 2007 upustili úrady od prijatých opatrení a Barra Bravas sa vrátili späť na štadióny. Rafa Diceu sa však za futbalové výtržnosti dostal do väzenia. Zdá sa, že kompetentní urobili prvý krok k riešeniu problémov. Stoja ale proti ľuďom, ktorí sú presvedčení, že skutočnú moc majú práve oni. Stále som členom klubu. Už celých 7 rokov. Za ten čas sa v ňom vystriedalo množstvo hráčov a riaditeľov. My však ostávame. Práve odtiaľ pramení naša sila.